Takže čaute ľudia, vítajte u môjho nového videa, kde si s kamarátom zahráme takú hru na Robloxe, ktorá sa volá Busy Business. On bude mať svoj kanál označený v popisku a dopredu sa ospravedlňujem za to, stále mám niečo s krkom, veľmi prekvapujúce a už sa to trochu zlepšilo, ale stále sa mne dá úplne najlepšie rozprávať. 6. alebo 7. diel našej Roblox série, takže dá sa už pomaličky rozrastá na to, že ju máme iba 2 dní. Ale keďže vás to baví, tak čo by sme nespravili pre vás. A ako vidíte, tak ja už som niečo off-screen hral, ale to sú iba tie základy. Ja sa mu to trochu vylevlil. Tento tam vzadu je on. Ja mám už trošku viac vecí, ja som to už hral túto hru. Season pass, To nechcem, zoberte si to. Fuj samo. To akože to zahoď, tam je kôž tuto. To je jedno, na čom využijem. Nikto to nechce. Ešte mi pár peňazí treba. Chceš pomôcť? Daj si v nastaveniach, zapni si klub, ja idem k tebe, lebo mne treba 8 miliónov na upgrade. Tak mi pomôžeš? Hej, neviem, kde si. Tu si. Ja som na toto minul všetky peniaze a nič to nerobí. Zapni si v nastaveniach klub, nak ti môžem. Každý vám oddaní. Tak, zlepšíme chili. Joj, level... Teraz 130 Joj, level 15 a už to stojí milión. nepláč. Na tomto ešte strávim čas. No ja chcem. Máš nejaký boostik, že mi to že instantne mi to pripravíš, nemusím to... Oni chodia na dve strany. Ja som to tak dal. Mám golden, tak to nebudem. Chodiť. Rýchlo niekto, kto chce tako, lebo mám go zlaté. Chceš ty tako? Nie, dobre. Zase prišiel Lakti Brada. Všetci sú od tagáše. No kúpte si žďak do to tako. Ja som 900 take order. Jedna soda, konečne. Typek mi dal iba tak 75 000 dýško. To je nejaký bohatý. Zákazníka To by sa skoro hodilo toto, lebo 3 ľudí je tu hrozne málo. To ešte stíhajú títo ľudia variť. Treba 6. To bude za 10 miliónov. A to jak sa sem nakopia, ale 6 ľudia, to tam ledva sa napchajú. No varte. VIPčko. Ja som na VIPčko dal zlatú kofolku, či čo to je. No dobré. Dostal ma niečo proste. Tak, 10 ľudí, už tu môžeme mať 6 ľudí. Joj, aj tu mám. No už sem idú. Už im musíme ale pomáhať trošku. Ja im tiež pomáham furt. Burrito. Ja potrebujem nového toho, čo tu robí. To kdež je? Týpek. Dobre, už máme aspoň 2 soda mašiny. Lakti Brada prvá. Dáme znovu ten boostík. Potom má táto zlaté, no dobré, milión. Ja by som najprv toto vymaxoval. A čo mi treba na ďalší ten upgrade? Áno, to vymaxovať už. Potom budeme predávať burgery, a čo ešte budeme predávať? To vyzerá ako nejaké oné, toto vyzerá ako nejaké čiapočky alebo čo? Ja už mám toto... Tak ja som asi skončil. Prečo? Ja som kúpil ďalší stôl, ale pritom ja nedávam už 4 ľudí.
lebo ja tu mám iba jedného bota a ten sa nestíha. Že tu typka lieta tak helikoptéra. Ona vyletí a zatočí sa tak divne. A kúkajte. Ona stojí na tom. Mám golden, kamarát. Ja potrebujem second Warcraft, daj. Koľko už natáčame? Ja natáčam už 11 minút. A keď bude 10 lajkov na tomto videu, tak natočím video a dostaneme sa aj do Ice Creamy. Sice my to možno už dáme aj v dneskajšom videu, ale ja to myslím tak, že už aj tú Ice Creamu vylevlíme a budeme mať až ten ďalší, až tento. Dobre, už mi treba iba 2 upgrady na chili. A... Úprimne ľudia, toto video už je asi tretie dneska, čo robíme, ale my to budeme vydávať postupne. A strihať to budeme všetko večer. Presne. 4 videá za hodinu. Ale nebude to tak vždycky, nebojte sa. Hej. Budeme čítať aj vaše komentáre. A ja by som už aj za chvíľku končil. Ja by som ešte počkal, bo ja za chvíľku sa dostanem do tej ďalšej reštaurácie. Alebo ďalšej reštaurácie, čo to je? Burger. Tak ja ešte by som chvíľku počkal. My sa mohli dostať dneska aspoň po tento trh. Tu mám také jedno miesto pre zákazníkov na takom blbom mieste, že ja furt aj pritom je taká pec, čo varí nejaký tamale. A ja furt omylom kliknem na tú pec a nie na tých zákazníkov. Dobre. Mám všetko kúpené. Za 30 miliónov sa môžem oficiálne posunúť na Burger Place. Ja teraz si dám timelapse, takže... Bum. No, dobré. Ja idem na ďalšiu reštauráciu. 3, 2, 1, bum. No ja to mám, ale neviem, čo mám teraz robiť. Dá si dole construction. No. Tam ti vyskočí, že next. Needed upgrade. To musí mať aj upgradey. Všetko musíš na max. No, ja idem vyrábať burgery. No, dobre. Ježiš, toho je tu veľa. Kámo. Milkshakeovač. Čo? Hranolky. Dobre. Soda. Mám level na tomto. A burgery. Mám tu VIPčko. A vyskočil mi tu starter pack, ktorý za 200 robuxov mi to dá 18 miliónov. To mi vystačí na 3 celé upgrade reálne. Ja by som už ukončila aj to video. Hej, natáčame 18 minút. No. Tak dobre, aby som to Dobre. už ukončil. Tak čaute. Tak dajte. Tak ľudia, dohodli sme sa, že toto video by sme už aj ukončili, lebo už natáčame 20 minút. A... Dobre. A... Keď dáte 10 lajkov na toto video, tak dohrám aj ten ďalší tu Ice Cream, hej. 10 lajkov, to je nič pre vás, lebo máme skvelú komunitu a tak my sa s vami zdravíme. Čaute. Čaute. Ahoj. Takže počuli ste to, takže ja vám dám dole odkaz na Mišo video a choď tam a dajte mu tam like, nak môžeme dohrať aj tú ďalšiu sekciu. OK? Tak čaute.